Vracame práve z party a chcela by som natočiť video o tom, aby som vám ukázala vlastne, aká je Mária dneska hrozne špatná. Aby ste vedeli, taká špatná, že sa na ňu nemôžeme ani pozrieť. Aj keď je vystrojená ako na ples. No dobre, ale vlastne nie o tom som chcela spraviť toto video. Video som chcela spraviť o tom vlastne, že ja strašne nemám rada takéto nočné záťahy a opitých ľudí, lebo mám takú fóbiu zo zvracania vlastne vybudovanú. Teda už až takú nie, ale takú jemnú áno. A vlastne nastúpili sme do nočného autobusu. Samozrejme, bolo krckaný. Znova sa mi stoplo nahrávanie, lebo v pamäte mám málo. Ahojte, takže vlastne jedna otázočka, ktorá nám prišla od divákov, bola taká, že ste chceli vidieť rímskych bezdomovcov, od našich fanúšikov verných. A moja odstávajúca uško. A môj fejkový piercing. A vlastne, čiže toto videjko, ktoré nasleduje po tomto je vlastne prvý typ rímskych žobrákov. Vlastne sú to ľudia, ktorí chodia po metrách a hulákajú na celé metro a vlastne žobrú od ľudí peniaze a väčšinou chodia s malými deťmi alebo so psíkmi, lebo to je také, že na zľutovanie. Zuzka, čo robí? Cestujeme už asi 2 hodiny inak dneska. A ešte ďalšie 2 budeme. To vám povieme potom, prečo. Pre Boha, ešte metro to hraje. Hra Adele? Nie, toto nie. Mária má veľmi rada pesničku Hello od Adele. Prosím vás, keď príde na Vianoce domov, púšťajte jej to. Ďakujem. Rada sa budí z touto pesničkou. To je moja verná priateľka, ktorá pozná zákutia mojej duše. Una moneta, signori, per favore. Vlastne o 5 sekúnd na to tu máme aj ďalší typ žobráka. Je to vlastne takzvaný metrový kúzelník. Človek, ktorý príde do metra a robí tu kúzla. Tvári sa, že je kúzelník. A potom vlastne pýta peniaze. I have one look is normal. It's also normal. This is not normal, this is a magic. One is the eyes one. That's it. To je inak asi to, čo budeme robiť aj my. Ahojte, dneska ideme už tretíkrát autobusom, čakáme do školičky. No ale toto video je vlastne o tom, že Mária nemá mokré vlasy, Mária má suché vlasy. Pretože skúša novú metódu. Ak by ste si mylne mysleli, že Mária nechce kakať, to nie je pravda. Nie, vlastne to je skrátka pre no shampoo. Exkrementy stále akože... Ale no veď už. A vlastne je to taká metóda, že si prestanete vlastne umývať vlasy šampónom, čiže chemikáliami, ale Sara, ale vlastne si budete umývať vlasy iba vodou, no ale... A budete mať také krásne masné vlasy ako keď sa s tým začína, tak 2 týždne trvá, nejaké 2 týždne, kým sa to proste ustali, tá atmosféra na hlave, viete to, akože to prirodzené prostredie vlasov. pH a také teraz veci. to vypadá takto. Vidíte, vlastne som si prvýkrát umýla vodou pred chvíľou a vlastne stále vypadajú mokré, ale vlastne to si iba masné a nie mokré. Takže vlastne to by sme mali. A pero myslím, že to bude dobré potom, keď si vlastne na to vlasy zvyknú a bude mať krásne, zdravé vlasy bez chemikálií. Také dojímavé. A ešte sme vám chceli povedať, že pred chvíľou sme videli tretí. Nechceli sme vám nič povedať. Mária len chcela. Ja som chcela povedať, že sme pred chvíľou videli tretí druh vlastne žobrákov v metre, čo je vlastne muzikantský žobrák. To je všetko. Ahojte. Dnešný diel je o žobrákoch. Takže ďalší druh tu máme. Má hlas a ja si myslím, že nie je niečo. Mária, k tomu chcela ešte niečo povedať, pardon. No nie je iba to, že vlastne ďalší druh je ten, ktorý sedí s papierikom na zemi klasicky. A väčšinou tam má ešte malé decko, ktoré drží ten papier. Hej. Že majú hlad. A my sme boli dneska ako sedláčky v meste, chceli sme ísť do cukrárne, lebo ja som mala hroznú chuť na sladké, na bezlepkové, samozrejme. Som chcela povedať po anglicky. No a vlastne cestou som videla, že niekde majú kornety aj senza glutine.
tak sme vyskočili stade a išli sme si kúpiť, tam ideme my. Ideme na Ananinu. A vyskočili sme tam a vlastne vypýtali sme si to, dali nám to a položili nám to na pult, ale tam sa dalo normálne sadnúť, ale my sme zvyknuté už tu, lebo tu sú kaviarne niektoré a bar. To znamená, že vlastne to vypijete iba pri pulte, akože aj kávu, aj čo vám dajú. No lenže toto jedno nebolo bar. A my sme vlastne ostali na tom pulte a oni sa strašne nasmiali, sme vyzerali ako sedláčky v meste. A ešte sme išli ku pokladni a Mária platila 50 eurami, lebo nemala rozhodne. Tak to vyzeralo naozaj ako keby, že vyšli sme do veľkomesta. Sedlák v veľkomeste. No, takže. Ahojte. Normálne som v šoku, bez slov. Ťažko sa mi dýcha, respektíve nedýcham vôbec. Len tak si sedím za Facebookom a neviem, čo ma to napadlo, že keď som otvorila správy, klikla som ten priečinok, že iné. A zrazu tam správa, že od nejakého Taliana a ja, že od veci, že čo ďalší Talian dáka, on čo píše. A tam správa, že našiel som v Ríme na ulici peňaženku, nie je tvoja. Chápete to? On mi napísal, v noci mi ukradli a on mi hneď ten deň cez deň napísal, že ju našiel, či je moja a mne Facebook tú správu neukázal. Viete, koľko všetkého by mi to uľahčilo? Nám spolu s Máriou, koľko sme pobehali po polícii, koľko nervov ma to stálo. Koľko peňazí ma to stálo. A on ju proste má. Dúfam. A ten chlap není z Ríma. Tak som mu napísala, že či ešte stále má, ešte mi neodpísal, ale proste môže sa toto stať, že v Ríme mi ukradnú peňaženku a potom ju hneď aj niekto nájde a napíše mi, že ju má na Facebooku a Facebook mi to neukáže. No, môžem mať ja takýto život. Musím pokračovať. On mi nenapísal ten deň ráno, on mi napísal o 3:45 v noci. Oni mi ju ukradli o 1:30 a on mi o 3:45 už napísal, že on ju má. My sme ešte o 5:30 išli hľadať, nespali sme, boli sme ako také zdochliny, išli sme na políciu. Mária, on mi napísal o hodinu na to, že ju má, o hodinu na to, ako mi ju ukradli. Takže vlastne by som vás chcela pozvať na to, aby ste si pozreli aj nasledujúce video, pretože tam možno príde vyriešenie tejto hádanky, že kto je ten muž a či ešte stále má tú peňaženku, alebo či je z Afriky, alebo tak, hej. A vlastne som vám ešte chcela povedať, že toto video, tie videá, čo sme dneska natáčali, boli o žobrákoch v Ríme, ale vlastne nechceli sme si z toho robiť nejaký posmech ani nič, ale vlastne iba sme chceli ukázať rôzne typy, hej, nakoľko sme dostali takú otázku, aby ste si nemysleli, že vlastne sa im vysmiame alebo niečo také. Bo sme také isté žobráčky ako oni. Akorát, že my nežobreme. Zatiaľ. Takže tak. Našiel môj peňaženku. Hodinu. Mi ukradli. Hodinu. To som podľa mňa ešte ani nebola doma. To ešte asi ani nebola doma. A prišla som sem a tu som sa znervozňovala a nespala. A on mi napísal. Hneď mi napísal.